O Cintia? Smeu jednu ty štrbetý. Ja mám ho zo sebou skoro vždycky, tak mi tu neplač, aj keď máš malé cicky. Pri postelných radovánkach nehrajú hlavnú rolu, horšie keď má chlape cicku jak mŕtvu molu. Úsmev! Môžem vám povedať, že teraz vidíte, jak ľuďom jebe. Normálne nám jebe a sme hrdí na to, že nám jebe. Každému jebe. Aj tomuto jebe. Všetky nám jebe. A chcel by som pozdraviť moju mamu, ktorú fakt ľúbim. Chcem s nami zabávať, nebudeš plánovať, lepšie než vyrobiť nejaký prúser. Aj tatka. Často stačí jedno slovo, jedna grimasa. Vyceríš zuby a všetko sa znova nadnáša. Aj sestru. A ešte... A ešte... Sergej! Sergej, servus! Horšie môže byť len vtedy, keď sa nedá usmievať, je to tak. Ja viem, o čom rozprávam, teší ma, keď sa nehocem a zabávam. Úsmehu, chceť to úsmehu, tvár sa prirodzene, veď už si dospel. Poďte s nami zabávať, keď nebudeš banovať, lepšie rodinný kúpec. Ja aj počkám, ona bude umývať. Nika, poď. Poď. Počkám, chrbatík, alebo čo chceš? Hlavu, hlavu. Na hlavu mu vylej, Jar. Tak, dobre, ideme. Na hlavu. A dobre, ticho teraz, dobre, ideš Bekim. Týmto by som sa poďakoval všetkým, ktorí dopozerali tento videoklip do konca. Díky. Všetkým díky. Hlavne tomuto bazénu a keď neviete plávať, nekúpte sa v takejto hlbokej vode, lebo môžete dosť... Aj cecky. A keď nevieš plávať, tak nelez do takejto hlbokej vody. Do piče, dúfam, že mi nezleže to zlato. Ďakujem za Čivavu, ďakujem všetkým, ktorí došli na toto natáčanie. Ty koko. Tá jarová voda, tá slečná, nebezpečná. Tuto umí mi prosím ťa žaluť. Umí mi žaluť. A ja! Ja natürlich ach Steven. Ach ja! Ja! Ach ja! Ja! Ach ja! Masenko. Dobre. Poď ešte plávaj, poď plávaj. Ale parádne. Iba na sú. Ty si jebnutý, že zničí kabát. Potapač, tu máš. To je ešte tvoje, hej? Dajte ho do piče. Potápať. Na to sú tí kokotov, jak sa pozerajú. Dobre. Dajte ho to. Fakt toto už není plány.